Z východnej skupiny nám zostal ešte zápas Slovana s Košicami. V najlepšom stretnutí sezóny viedli Belasi už v 4. minúte zásluhou Kucenka. Domáci potvrdili, že ak chcú, vedia zahrať. Mladý Ivka prihral Frantovi a bolo 2-0. Zatiaľ však nevedia slovanisti jedno, udržať sľubný náskok. Najprv dovolili Pavlovi Zúbekovi znížiť a potom na začiatku druhej tretiny Mišíkovi vyrovnať. Košičania v zápätí dva razy faulovali a pri vylúčení Bološa Búržil za 11 sekúnd presilovku využil 3-2. Domáci sa gólom posmelili a po oblihaní Draganovej bránky dal Hornák na 4-2. Za faul na Zúbeka nariadil rozhodca trestné strieľanie, ale sám Pavel ho nepremenil. V poslednej minúte zápasu sa slovanistom podarilo dať ešte gól, strieľal Franta a tak zvíťazili nad Košicami 5-2. A tady je tabulka východní skupiny, vede suverene Dukla Trenčín, má 40 bodů, druhý Zlín a třetí Vítkovice schodně 29 bodů, čtvrté Košice 28, pátá Olomouc 24, šestý Slovan a sedmý Poprad, oba oddíly po 19 bodech.